volám sa Ondrej Chláček a vítam vás v krátkeho videonávodu, ako ovládať webovú stránku Výroba kúpov. K celému ovládaniu a úprave stránky sú potrebné len základné znalosti práce s počítačom, prípadne práce s Microsoft Word. Takže ako sa dostaneme do administračného rozhrania? Ideme klasicky cez webový prehliadač a jedno, či je to Chrome, Firefox alebo nejaký iný, podľa toho, aký vy používate. Zadávame webovú stránku, následne dáme prihlasovaciu adresu, ktorá sa skladá z názvu stránky, lomky a wp. V prihlasovacom formulári sa prihlasujem pomocou údajov, ktoré ste dostali do mailu. Následne po prihlásení vidíte administračné rozhranie celej stránky. Pre lepšiu orientáciu si vo vedľajšom okne môžeme otvoriť samotnú stránku. Tak, ako ste si mohli všimnúť, tak keďže ste už prihlásení, hlavne pribudla vám na stránke horná lišta, kde máte niekoľko možností pre kliknutie. Pre vás je zaujímavá v podstate len záložka upraviť stránku. Keď chcem konkrétne upraviť stránku napríklad v záložke domov, kde som teraz, jednoduchým kliknutím sa dostanem do samotného administračného rozhrania, kde ako vidíme máme texty, ktoré môžeme upravovať klasickými ikónkami podobným Wordu, podobným ako sú vo Worde, prípadne doplnením nejakých ďalších textov. Tu doplníme nejaký text, môžeme napríklad vysvietiť boldom. Následne vždy, keď chceme tieto zmeny na stránke uložiť, klikneme na tlačidlo aktualizovať. Stránka bola aktualizovaná, ako vidíme, môžeme si ju pozrieť. Ako vidíte, tu je doplnený text pri úprave, ktorý sme pred chvíľou napísali. Na stránke ho zrušíme. Aktualizovať. Ďalším bodom je pridávanie alebo úprava obrázkov. Obrázky sa pridávajú opäť jednoduchým spôsobom, môžeme tento ilustráciu zrušiť. A keď chcem pridať nejaký nový, tak jednoducho si označím miesto v texte, kam daný obrázok chcem pridať a kliknem na tlačidlo pridať súbor. Tu ako vidíme sú dve podzáložky, jedna knižnica médií, to sú obrázky, ktoré už sú nahraté na serveri, čiže inak povedané obrázky, ktoré ste už predtým raz nahrávali a chcete ich znova použiť. To je ako vidíte napríklad táto kovová konštrukcia, ktorá bola nahratá. Ak chcem nahrať nejaký nový obrázok, ktorý ešte nie je nahratý, tu na tejto galérii klikneme nahrať súbor, označiť súbor a následne nájdem zvolený obrázok na disku svojho počítača. Obrázok sa nahrá a objaví sa v knižnici médií ako ďalší. Takže my si zvolíme kontrolne tento obrázok do výroba úvod.jpg. Odporúčam vždy pridávať obrázky plnej veľkosti a následne potom upravovať podľa svojej potreby. Môžeme si vybrať zarovnanie vpravo, vľavo, do stredu alebo žiadne. To znamená, že keď je napríklad zarovnanie vľavo, tak bude obrázok vľavo a text bude odtekať správa. Keď dáme zarovnanie vpravo, tak bude presne naopak, obrázok sa bude nachádzať na pravej stránke a text bude odtekať vľavo. Môžeme si zvoliť, čo s daným obrázkom sa bude diať, keď nabehneme myšou. Môže sa obrázok, ak ide na stránke zmenšená verzia, otvoriť celý, to je vlastne položka multimediálny súbor, alebo sa nemusí diať nič, že obrázok tam bude len čisto ako ilustračný, alebo si môžeme obrázok spraviť klikácií, keď označíme vlastná URL, a tu si dáme napríklad google.sk. Následne tu máme tieto veci.
upravenia dáme vložiť obrázok na stránku. Vidíte, obrázok je vo väčšej veľkosti, než by sme chceli, takže si ho zmenšíme a je zarovnaný vpravo. Keďže my ho chceme vľavo, tak môžeme ho znova jednoduchým spôsobom editovať. Nám to slúži vždy po kliknutí na obrázok cerustička. Dáme ho zároveň vľavo. Aktualizovať. Následne musíme aktualizovať celú stránku, lebo už sme tam vložili aj obrázok. Teraz si dáme zobraziť stránku. A obrázok je tam, momentálne aktívny, s aktívnym preklikom. Keď naklikneme, tak sa dostaneme na stránku Google, keďže sme si ju zvolili. Keďže v tomto prípade slúži ako dekorácia, tak tento preklik zrušíme, opäť upraviť stránku, kliknite na obrázok, ceruska, vlastnú úroveň zmeníme na žiadne. V tomto prípade obrázok bude slúžiť čisto pre vizuálny efekt. Dekorácia. Aktualizovať. Zobraziť stránku. Všetky ostatné podstránky sa opravujú podobným spôsobom, či už sú to naše služby, alebo kontakt. Ak potrebujeme napríklad doplniť nejakú službu, klikneme na upraviť stránku a doplníme ďalšie služba. Rovnakým spôsobom aktualizovať a následne zobraziť stránku. Takže túto ilustračnú vec ďalšia služba teraz vymažeme. A posledným bodom je úprava referencií, konkrétne v záložke Naše práce, kde sú jednotlivé galérie. Ako vidíme, máme tu 3 rôzne galérie. Jedny sú, ktorá obsahuje obrázky so zábradliami, ďalšie so celovými konštrukciami a so schodami. Ak chcem obrázky nejakým spôsobom pridať ďalšie do referencií, tak idem do administračného menu, vyberiem si položku Galéria a pridať novú galériu alebo obrázky. Kliknem. Následne vyberiem, kam chcem pridať, čiže keď chcem pridať obrázky nových schodov, kliknem schodové schody, pridať obrázok, môžem nahrať nejaký vlastný obrázok ďalších referencií, ktoré máte. Ilustračne nahrám prednastavený obrázok Windowsu. V tomto momente mám obrázok nahratý. Následne, keď si reloadnem stránku referencií, tak vidíme, že nám pribudol nový obrázok. Konkrétne ten, ktorý sme teraz pridali. Ak mám niektoré referencie, ktoré chcem zmeniť, nazvať, tak vyberiem si galériu. Schody. Daný obrázok, ktorý už nechcem mať na stránke, jednoduchým spôsobom nabehnem na myšou a dám vymazať. OK. Uložiť. V tomto momente už sú v galérii schodov len tie pôvodné dva obrázky. Následne, keď ukončím prácu s upravovaním stránky, v pravej hornej lište kliknem na odhlásiť